V lete ihrisko na futbal či tenisový kurt, po mrazoch a dostatočnom množstve vody ideálne klzisko pre školákov. V Drinovskej Novej Vsi sú pre obec náklady so športoviskom len 100 eur. Prevádzku i udržbu obec necháva na mladých. Tí mladí si to pripravujú sami, aj ľad, aj si to upravujú, aj polievajú, aj keď je sneh, odhrňajú, čiže je to aj na nich, tak trošku aj aby sa o to starali. Už sa možno korčuľovať, no to už nie je taká nuda. Pozerať na telku alebo na počítači, ale lepšie je sa korčuľovať. Ja čo tu chodím už dlhé roky, tak to je tu paráda. Škoda, že to aj v okolitých dedinách takto nie je. Prázdninujúci školáci z koncovej obce Lesiček by na najbližšie klzisko museli dochádzať takmer 20 kilometrov. Po troch mrazivých nociach a s pomocou dobrovoľných hasičov majú športovisko pod oknami. Najťažšie asi tú gumu umiestniť a potom vodu naplniť, to sme zvládli za jeden deň. Dúfame, že dlhá zima bude. Teraz sa môžeme korčuliť, hrať hokej a to je sranda. V Ražňanoch sa korčulie priamo v centre obce a korčuliari vedia presne, kedy sa hrá hokej a kedy je voľné korčuľovanie. Všetky tri obce klziska osvetlili, aby predĺžili ich využívanie a pre deti majú v kanistroch aj horúci čaj. Diana Murdziková, RTVS.